Ahojte. Nachádzame sa na vysokoškolskom internáte, čiže preto to nejako takto za mnou vyzerá, ale to nevadí. Dnes bude toto video venované tým, ktorí nedávno dostali cukrovku, alebo respektíve im bola diagnostikovaná. Takže toto je pre vás. Prvá vec, ktorú vám chcem povedať je, že je to v poriadku. Je v poriadku, že neviete čo teraz, že sa cítite hrozne, že proste sa vám celý svet zrútil, že neviete, čo máte jesť, čo nemáte jesť, či máte športovať, či nemáte športovať. Lekári vám povedali asi 10-500 informácií a vy máte z toho takú hlavu. Je to v poriadku. Postupne sa to všetko naučíte. Naučíte sa počítať si sacharidové jednotky, naučíte sa počúvať svoje telo, naučíte sa, čo áno, čo nie, kedy cvičiť, kedy necvičiť, čo cvičiť, všetko to príde časom. Takže nebojte sa, je to v poriadku, že teraz neviete, kde, čo, ako. Počúvajte svojich lekárov, učte sa, čítajte knihy, pozerajte moje videá, ja sa vám budem snažiť byť čo najviac nápomocná. V tomto videu sa však budeme diabetu staviať tak, že to, že ho máte, je fakt. To, že ste ho dostali, nejako bolo niečím zapríčinené, ale o tom sa teraz nechcem baviť. Berme to len tak, že to, že máte diabetes, je proste tak. Teraz máte dve možnosti. Prvá. Budete to, že máte diabetes, tak viac menej ignorovať. Budete stále jesť hocičo, čo vám príde, nebudete nejako extra sa o tom s vašou rodinou baviť a sami seba presvedčíte, že ste vlastne zdraví, že to, že sem tam si pichnete inzulín alebo zjete nejakú tabletku, tak to je akože úplne bežné. No, čo sa stane v takomto prípade je to, že skôr alebo neskôr o 20 alebo o 30 rokov sa dostavia diabetické komplikácie, keď sa na to všetko vykašľate, na liečbu. To, že vám isté vaši lekári vraveli, že najčastejšia je diabetická noha, keď sa vám stane nejaké poranenie na nohe alebo niečo také, tak sa vám to z dôvodu zanesenia ciev nebude dobre hojiť. To je asi také najčastejšie, potom už to isto poznáte, nasleduje amputácia jednej alebo obidvoch nôh. Ďalej sú to diabetická retinopatia, čiže ochorenie očí ako následok cukrovky. Potom čo tam ešte je? Obličky, diabetická nefropatia, diabetická polyneuropatia, čo je ochorenie nervov, kedy proste je tam znížená citlivosť. Ale o tom sa teraz nechcem baviť. Ale podstatné je, aby ste vedeli, aké sú komplikácie a že nie sú vôbec príjemné. A že určite sa im chcete vyhnúť. Čo ma privádza k tomu, že ak vám bol diagnostikovaný diabetes druhého typu a väčšinou sa to deje pri starších ľuďoch, kedy si povedia, že a veď ja už tu budem len pár rokov, na čo všetko meniť, ja proste si tu nejako dožijem a budem v pohode. OK, ale ako by sa vám žilo s jednou nohou na vozíku? Alebo ani s jednou? Aké by to bolo, keby museli prísť vaše deti, alebo vaša rodina, alebo niekto úplne cudzí, nejaká opatrovateľka, vás prchovať? Vynášať spod vás? Naozaj toto chcete? Naozaj vám to stojí za rezne, za hranolky, za koláče? Áno? Toto si musíte aj v prípade druhého typu, aj v prípade prvého typu zodpovedať sami v sebe, proste. Či sa vám viac oplatí investovať do svojho života a vzdelávať sa a zobrať svoj život do vlastných rúk a počúvať to, čo vám lekári vravia a riadiť sa tým, ako o pár rokov skončiť bez nôh a poloslepý. Nie je to ľahké. Život s diabetom nie je ľahký. Ale určite sa dá zvládnuť, je zvládnuteľný. A vy na tom máte. Čo sa týka samoštúdia, tak ja môžem veľmi odporúčiť knihu s názvom Diagnóza cukrovka. Tam sú také základné informácie, že čo vlastne cukrovka je a čo by ste mali jesť, čo by ste nemali jesť. Takisto by som odporúčila aj v Ľubochni je Národný endokrinologický ústav, ktorý sa zaoberá práve endokrinnými ochoreniami, ako je aj diabetes. Tak kľudne sa skúste popýtať na tento ústav svojho lekára a bolo by fajn, keby ste sa tam dostali. Avšak,
vy môžete mať okolo seba 1500 ľudí. Neviem, môžu vám radiť 4 lekári, 3 fitness tréneri, avšak vy musíte si vybrať šalát namiesto hranoliek. Vy musíte zabehnúť tých 5 kilometrov. Vy musíte urobiť tú zmenu, vy sa musíte snažiť, pretože je to váš život a nikto to za vás nespraví. Každý vám môže radiť. Môžem to robiť ja, môžu to robiť lekári, môžu to robiť vaši známi. Každý, ale vy to musíte spraviť. A ja viem, že tú silu v sebe máte. Tak vám budem držať palce a sledujte môj kanál, moje videá. Ja mám diabetes od 2 rokov, konkrétne diabetes 1. typu. A budem sa snažiť podeliť s čo najviac vecami, ktoré viem, ktoré som sa naučila počas tých rokov. Tam niekde dole v popise je môj Facebook. Určite ho lajknite, sledujte ho a postupne pripravujeme aj stránku, uvidíme, kedy bude ready. A takisto možno už je tam dole v popise videa. Ďalej, budem veľmi rada, ak tu na nie som si istá, je také tlačidlo, že subscribe. A na to len kliknite a potom vždy, keď ja pridám nejaké nové video, tak vám to vyskočí, takže si ho môžete pozrieť. Ďakujem vám krásne za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Pa, pa!